Priatelia, dovolte mi, aby som vás privítal pri sledovaní alebo počúvaní Gazom podcastu. Môžete nás počúvať na Spotify a ďalších svetových podcastových platformách. Takisto nás môžete sledovať naživo tu na Godzone Daily YouTube kanále, do ktorého vás pozývame, aby ste spravili subscribe, alebo aby ste v podstate dali klik na odber. Takisto môžete kliknúť na ten zvonček, ktorý je hneď vedľa, ktorý vás upozorní na to, keď príde nový podcast, alebo nový vlog. Máme niečo v pláne, takže ak sa... Chcete nechať prekvapiť, ale zároveň byť notifikovaný o tom, čo sa deje v rámci Gazom projektu, kliknite. Takisto zdravíme všetkých poslucháčov Rádia Mária, ktorí nás v tejto chvíli počúvajú v rámci vysielania, pretože Rádio Mária od nás naozaj tieto podcasty odoberá, takže ahojte, prajeme vám veľa požehnania. No a v tejto chvíli mi dovolte, aby som privítal nášho špeciálneho hostia, ktorým je dnes... Oliver Mašir. Ďakujem veľmi pekne za ten rozsiahly úvod a teším sa. <laughs> Olivera, ja sa veľmi teším. Vitaj, ak by som ťa mal v skratke predstaviť pre našich poslucháčov alebo divákov. Oliver je členom Gádzon týmu, je členom spoločenstva SP Nasliači, momentálne študent uh, politických vied. Áno zanietený pre službu tínedžerov. <laughs> Verím, že som teda našich poslucháčov neoklamal. Je to presne tak, ako hovoríš. No aj o tomto sa budeme baviť. Budeme sa baviť o Gazon Kempe, o letných táboroch pre tínedžerov, o službe projektu Gazon, o tom, ako si sa Oliver, ty sem dostal, prečo tebe horí srdce a v čom túžiš vidieť prebudenie ty osobne, možno čo pán Boh hovorí do tvojho života a v čom ťa inšpiruje. Oliver, ja by som prešiel rovno takto, akože že k prvej otázke, ktorú mám pre teba pripravenú. Ľudia sa nás často pýtajú, že ako sa stanem členom Godzone týmu, alebo ako sa dostanem do projektu Godzone? Ja vždy, aj na sociálnych mm -hmm. sieťach, keď sa stretnem s touto otázkou, tak také dve cesty, ktoré ma hneď napadnú, sú tie, že tak gádzom škola, to je určite jeden spôsob, ako sa môžeme spoznať viac, ako sa môžeme osobne stretnúť, duchovne rásť, formovať sa vo viere, spoznávať pána viac a takisto navzájom rásť v jednote. A potom ma napadá napríklad okrem Gádzon školy dobrovoľníctvo, pretože v rámci Gádzon projektu vždy hľadáme dobrovoľníkov nielen na tie eventy, ale zároveň aj dobrovoľníkov, ktorí by prišli možno fyzicky do Gádzon kancelárie na Sliači a strávili mm -hmm. tu s nami 3 mesiace, pol roka, rok a tak ďalej. Mňa zaujíma, že ako si sa ty dostal do projektu Gádzon a možno ako si ty odpovedal na to volanie pána v tvojom živote a povolania do nejakej služby pre neho. Mm, moja odpoveď by bola asi, že ako väčšina ľudí, také prvé stretnutie s Gadzon bolo úplne, keď som bol 2012 v Vánskej Bystrici. Čiže tak som sa stal súčasťou generácie Kiop, to bolo vtedy prvýkrát aj komunikované. Čiže úplne prakticky by som povedal, že som dostal pekne náhrdelník. Áno, áno, áno. A ktoré ešte niekedy niekto aj nájde, alebo sa aj pred pár rokmi sa ešte na turnaj rozdávali. Opäť, no ale potom som bol ešte 2013, no 2014, a od 2014 sa prosím pekne, to tak veľmi pekne môžeme aj premostiť, to čo si vravel, <laughs> že mám rád tú službu tínedžerom. Tak 2014 som bol na svojom prvom tábore vôbec aj v živote. Nebol som predtým táborové dieťa. Ale zároveň môžem povedať, že to nebol úplne typický tábor, kde by sme iba dobrodružovali a po večeroch sa možno snažili robiť zle na izbách, ale bol to SP-tábor, ktorý sa volal RAI-R. Okay. A, a tým, že vlastne služba SP, spoločenstva SP a Gazon je veľmi taká prepojená, tak m, po tom tábore som vlastne získal aj takú túžbu alebo takú pohnutku spoznať viac tých ľudí a teda vstúpiť aj možno do služby, že som bol prvýkrát potom dobrovoľník na turné, na konferencii, začal som viacej chodiť na stredka, spoločenstva na zlomených a tak som postupom času začal robiť aj gazonkempy a to bolo vlastne taký úvod. Ale keby si to mal byť nejaký point, tak je to rok 2014, tábor Rai Air. Nám, že ty si už predtým poznal pána, alebo mal si nejaký vzťah s Bohom, hmm. alebo to tvo bolo tvoje nejaké možno Prvé stretnutie s vierou pochádzam z tradi... Ale nie. Ľudia to môže povedať. Ak chceš. Nie, veď nejak aby to bolo, že ako... už niekedy je to taký vtip, že sa to bere, že ako taká, taká nadávka, že už to áno, povieš. Áno, áno. Tak... My sme si minule s manželkou robili srandu v rámci podcastu, že nechceme, aby naše deti povedali presne tú vetu, čo si povedal, že no, tak pochádzam z tradičnej charizmatickej rodiny. Ne, o, o, vieš, je... Už aj také svedectvo som počul. Nie z tradičnej, charizmatickej... to trošku lepšie, ale... A znie to a... trošku lepšie, ale stále vlastne... To ale môžem... to, lebo... presne. To. Tých rodičov hlavne. No moje také výrazné stretnutie bolo, že akože vždy som sa aj od malička modlil, chodil na omšaje, som veril, že moje modlitby sú teda vypočuté, uh -huh. ale v niečom som pána Boha vnímal viac tak míticky že keď treba potrestať, tak potresta, a keď treba pomôcť, tak uh, možno nejako si to zaslúžim. No ale v roku 2012 som začal takú svoju birmovaneckú prípravu, ja som z Novej Bane a tam sme ju mali vtedy veľmi kvalitnú a robili ju spoločenstvo Dom Chvály a tam som takým výraznejším spôsobom začal aj príjmať uh, veci ako je Božia láska, nejaké sebapriatie seba samého, odpustenie a to je možno taký môj počiatok a to je taká špeciálna smiešná pikoška, že 21.12.2012, kedy mal byť koniec sveta, neviem, či nebol aj taký film, tak vtedy my sme mali také, že odozdávanie života Ježišovi v rámci tých birmaneckých príprav. A tam som dostal svoj život Bohu. Možno, že vtedy bola tá motivácia aj taká trošku, že zo srandy, že keď odozdám, tak nezomriem v dnešný deň, kedy má vyhynúť ľudstvo. Ale, že niekde vo vnútri uh, sa Ty podľa mňa veľa vecí tak zmenilo. Že neboli to v tom momente hromy blesky z neba, ale bolo to také, bolo to moje áno, ktoré som možno vo vnútri myslel oveľa vážnejšie ako s tou skupinkou chlapcov, s ktorými sme prišli pred kríž a povedali to, že nejaká forma, ale keď sa robia tie aktivitky, že príde pred kríž a môžeš odozať život Ježišovi, tak čakáte, kedy sa celý rad postaví a idete spolu, Áno. tak má to nejakú formu, ešte zasrandičkuješ, ale v mojom v srdci sa niečo pohlo a začal som to brať vážne. Takže tak... Takže napriek tomu, že v podstate e, si to možno urobil preto, že to urobila nejaká skupina, tak sa niečo zmenilo v tom srdci. Hej, že e, podľa mňa som mal takú túžbu vo vnútri to urobiť, ale možno by to bolo trapné, že kvôli tým ostatným, Rozumiem. tak som to zaobadil toho srandou, že však poďme. Jasne, ale, do ale vo... v to nevidel. nevidel. to je pravda inak, toto no. je veľakrát pravda, že v podstate my naozaj nevidíme, čo sa deje vnútri človeka. Um, tá reakcia na nejakom povrchu môže byť nejaká, ale vôbec to nemusí korešpondovať s tým, čo sa deje v jeho vnútri a čo prežíva s Bohom. Ja mám toto veľmi rád, že, že Pán Boh berie oveľa podľa mňa vážnejšie tie veci, čo povieme, alebo čo máme v srdci, ako to, ako to dáme znať. A mne sa vždy pripomína, že keď sme robili aj tie evangelizácie aj s gazonom, že na námestiach alebo že zvolanie, tak aj Peťo Lip, tak, tak zvykol častokrát hovoriť, že aj tí, čo sedíte v reštauráciách, tak možno sa tvári, že sa ťa to netýka a že, že to také už priame konfrontovanie. a že tí ľudia sa môžu naozaj tváriť, ale že ich to vyruší a potom v tom momente sa niečo deje. Aj keď možno, že ten človek nepríde potom pred pódium sa modliť, ale že je to priamy zásah, lebo Boh naozaj to berie vážne. Uh -huh. tak to mám Ty aj... si spomínal, že si bol súčasťou Gádzon týmu na Gazon tourné. Uh, kebyže môžeme trošku odbočiť mm -hmm. ku Gádzon turné, o ktorom Poďme. rozmýšľame aj tento rok, modlíme sa uh -huh. za to, ako v rámci tejto krízy, ktorú prežívame v súvislosti s koronavírusom, urobiť Gádzon tur uh, a čo bude možné a čo nie. Čo bola konkrétne tvoja úloha vtedy, keď si bol dobrovoľníkom na turné? Ja, keď som išiel prvýkrát, tak som kontaktoval a Saka Hudáčka uh -huh. a bol som v technickom týme. Nezažil som si úplne tie veci, o ktorých hovoria iba legendy, že prvé turné všetci robili všetko a ja som bol asi ten prelomový <laughs> ročník, že už aj ten technický tím sa rozdelil, že na ranný večerný. Okay. A ja som bol ten baliacity tým, teda ten večerný, že sme všetko rozložili a dali sme to potom do kamióna, a to bola vlastne taká moja prvá služba. Uh -huh. Takže si na to spomínam, bolo to riadne divoké. A podstav všetkým dobrovoľníkom, ktorí to naozaj robili stále. Absolutne, toto sú presne tí, tí ľudia, ktorých uh, nevidno, uh -huh. u ktorých je tá téma služby v skrytosti ešte aktuálnejšia, lebo síce nevystupujú na podiu Sice uh, síce možno nerobia niečo, kde sa stretávajú s ľuďmi, alebo, s ľuďmi alebo nejak explicitne s tou službou, ale bez nich by to v podstate nebol. Čiže ty si bol súčasťou tohto Áno, a ešte o to viac ja podľa mňa si zaslúžia úctu tí, ktorí to naozaj, že od začiatku robia stále toto, lebo ja už potom som... To je pravda. A, ďalší ty rok si postúpil v podstate. No, som Vystúpil už do pozvánok a tak. No, ale niektorí sú naozaj, že verní a idú v tom celý čas. Tak. To je úžasné. To je, to je veľké pozbudenie pre mňa toto, že, že Boh vidí aj v skrytosti, mm -hmm. nie, a že ten naozaj ten náš úmysel akýkoľvek je, tak proste pán ho vidí, čokoľvek čo robíme, či to ľudia vidia, alebo nie. Počúvaj ma, dobre sa vyvíja tento podcast, páči Mňu sa mi to. to tiež páči. <laughs> <laughs> Povedz mi, že ten tábor, vráťme sa k tomu táboru, mm -hmm. lebo aj tvoja služba v projekte GADZOM dostaneme sa k tomu, čo všetko možno robíš, a, ale súvisí aj nejakým spôsobom so teenagerom. V čomu pre teba ten tábor, na ktorý si prvýkrát prišiel, e, iný ako... Sice si hovoril, že si nezažil tábory predtým veľmi... Mm -hmm. No nie, akože... ja Neviem, či som ešte nebol náhodou predtým, že robiť animátora raz, čo sme Aha. robili také školské tábory, ale takéto dobrodružstvo táborové som úplne nezažil a nevedel som si predstaviť. A tým ešte, keď budeme rozprávať, že o čom je Gazon Camp, Áno. tak to som nemal proste ani vlastne takú predstavu. Že, no toto mi povedz, že tvoje dať? očakávania versus realita, keď si prišiel na prvý SP mm -hmm. tábor. Ja som mal vtedy také obdobie, že možno aj keď som bol ešte taký stredoškolák alebo tínedžer, tak akože aj teraz mám, že možno v niečom pre svojský humor, pokiaľ ma nespozná, ale vtedy som si tak zakrýval. Hej, lebo ty tie veci hovoríš tak vážne, vieš, a ja, hey. potom, ja potom sám neviem, že, či si si robil srandu alebo nie. My sme sa vlastne na úvod podcastu rozprávali, že uh, keď si budem robiť srandu a ty to nepochopíš, tak ja ti poviem, že to bolo zo srandy. Hej, aby som zabránil nejakým herezami alebo to pohoršil. Napríklad s tým koncom sveta to bol pravdepodobne A je to bolo, jasné, to bolo <rý> No, Ale, ale má byť ten koniec sveta, ja som ľudia že sa hovorili. to neudialo, ale nie. Tak si <rý> my, vidíte tak, aby ste dostali obraz o Oliverovom more. <rý> <rý> no a hej, my sme tam išli ako skupinka kamarátov, to som chcel povedať, a že ja som bol vtedy taký, že častokrát som si možno niečo vnútorne kompenzoval tým, že môj humor bol taký neohrabaný a som si vedel z niekoho tak vystreliť priamo, nevedelo mi, keď zo mňa, Hej. ale že, že to nebolo vždy také citlivé, že som niekoho aj zhodil pred skupinou a že neviem, či som si tým úplne, že dvíhal nejaké svoje ego alebo nejaké rany, ale že som skôr podľa ako hovorím, že nebol taký citlivý, že niekomu ty môžem ublížiť, tak ešte aj tam som bol taký, že sme, nebol som taký, že vývrhel, že okay. by som vystrajal, ale že, že, taká maska skôr, že, že tak keď bol treba, že tak som bol slušný, ale že možno za viacerými iniciatívami som stal ja, ale nikdy by som ich možno nevykonal. No, to, rozumiem. Toto, to, to, to no. Čiže to bol taký môj vstup na tábor, ale začalo sa mi tam veľmi páčiť. Uh, robili sme popri všetkých... Tieto, možno táto moja vlastnosť, že to aký som bol, tak sa dalo trošku aj zúročiť na tábore. Že však to je zábavná vec, že zase nebol som nejaký vagabund, že by som tam prišiel škodiť. No ale Gazon tábor, alebo aj teda SP tábor vtedy, tak je špecifický v tom, že keby som už prešiel, že keď aj robíme kempy, tak to má podľa mňa dve také roviny. Že jedna je tá, tá táborová, klasická, zábavná, dobrodružná aktivity, ale čo ju možno oddeluje od tohto sveta, má aj druhú rovinu a to je tá, že je tam aj naozaj taký dôraz aj na Božie kráľovstvo a na tie duchovné veci. Čiže netreba to zároveň predstaviť, že je to nejaká duchovná obnova tábor, alebo že je to nejaké duchovné cvičenia, ale že vždycky, že aj keď sme pracovali v týme, tak sme sa zvykli o tom zdieľať takým nenasilným spôsobom. Bola taký veľký dôraz aj od animátorov, že ako sa máš, že taký osobnejší prístup. Večer sme mávali aj ráno modlitby, vždycky nejaké hovorené slovo. A nadvezovalo to aj na ten zábavný program, čo bolo pre mňa také zaujímavé, že dokážeme nejakú úplne zábavnú úlohu, že tam proste si hlavu vody, tak uh, že to dokážeme mať ešte nejakú pointu, večer sa to niekto to použije ako príklad a že som, som sa tam cítil asi veľmi dobre. To bolo... Hmm. No a ty potom ale si začal ako keby neskôr organizovať tieto kempy, nie? Ono hmm. sa to zmenilo, že už to nebol že SP tábor, že nebola to len služba spoločenstva SP, ale hm, dostalo to pokrievku gádzonu ako nejaká evangelizačná hmm. časť toho, čo robí Godzone. A ty si stále pri prvom Godzone kempe? V podstate ešte potom o rok na to, 2015, bol ďalší SP tábor, na ktorom som tiež bol. Vlastne ale bol. za ten rok, že keď som aj spätne nad tým rozmýšľal, že som beril, že možno sa ma budeš na to pýtať, tak povedal, že za ten rok som zažil naozaj taký aj svoj progres a že som podľa mňa tak aj vo veľa veciach dospel, lebo ja mám podľa mňa takú vlastnosť, čo považujem, že je dobro zlá, že sa mi tak nádchnúť pre veci, uh -huh. že keď niečo proste chcem, tak za tým tak aj, že idem a až extrémisticky, ale zase zároveň, že keď niečo ma proste znechutiť, tak to mám úplne, že na háku. No a vtedy ja som začal strašne veľa aj sem nasliač pendlovať, že v kuse na vlák a na všetky možné stredka, tak som začal chodiť za ľuďmi a tak inšpirovať sa, budovať tu priateľstva. No a na ten SP tábor 2015 sme už išli ako taká dobrá partia. No a tam už som sa cítil, takže síce som už bol akože účastník, ale že možno som niekedy aj pomohol že animátorom niečo a že som sa cítil, že tak niekde medzi, že už som niekde mal vnútri takú boleť, že ma mohli zaujímať ako animátora, mm -hmm. ale bol som, že dieťa, účastník. No a potom 2016 bola taká pauza, ako keby aj tá generácia možno vás, nech som povedať, že starších, nestarých, no tak ste prirodzene už to nepokračovali v tých gazon, gazon, SP táboroch. Áno tak sme tu si dali pauzu a možno ešte ten rok sme to asi nestihli nejako, že začať mi niečo robiť. No ale potom ako projekt Gazon školy 5, na ktorej som ja nebol, ale oni si dali uh, jeden z projektov, že chcú začať robiť Gazon kempy A to bol rok 2017, čiže po tom roku pauzy. A ja som sa nejako dostal k ním do týmu a spravili sme prvý kemp 2017, Divergencia, a odtedy už vlastne tri. A ja som sa k ním vlastne tá cesta je taká jednoduchá, že som sa nejako pridružil. A kde som to začal organizovať? Pardon. Zaujímavé ma, že. Um, čo bolo okrem tých vzťahov, ktoré si spomínal, možno tvojou nejakou vnútornou motiváciou pre túto službu, mladým prostredníctvom Kempov? Uh -huh. Asi to, že ja si dve také veci kľúčové odnášam z toho prvého tábora 2014, že raj Air znamenalo aj, že, uh, že veľa sa tam hovorilo o snívaní uh -huh. také vlajočky sme mali raj R a keď sme, mal, bol tam taký čas, že sme mohli ísť povedať nahlas nejaké svedectvo, že čo by sme chceli, teda nie svedectvo, ale nejaký veľký sen a zapichnúť vlajočku a ja som vtedy prvýkrát vlastne tak počul, že ja môžem naozaj snívať a, a tam som si dal dva také sny. Jeden bol taký cestovateľský, že by som chcel raz... Uh, ísť cestovať do Norska. A, a, druhý bol, že, že vlastne, že som našiel takú túžbu, že ja by som raz chcel mať že rodinu a že môjim poslaním je, že byť otcom, mať dobré dievča, ženu. A že toto tak podľa mňa by mi dalo taký riadny drive do môjho života a to ma spravilo takým hladným, že, že vlastne ja môžem snívať a že, že toto som prijal na Gazon Kempe a potom aj, že taký keď sme robili my tábory, tak jedna z takých hlavných aktivít, na ktoré sme dávali taký dôraz, bolo vždycky, že aby sme deti učili snívať. A že možno aj toto bola taká moja motivácia, že mi to prišlo tak, že, že čo všetko tu môžeš objaviť, že na tých SP táboroch, že my môžeme deťom naozaj zmeniť celý život a že mi sa to práve cez tieto sny, že jasné, že sa som tam Boží dotyk, ale že som sa naučil to, že môžem snívať s Bohom. Čiže toto je konkrétna vec, že to ma tak motivovalo, že poďme deti naozaj učiť snívať. Povedz mi, že ako do tohto dokážeš, alebo dokáže tento tým prípravy Godzone Campu motivovať mladých ľudí? Um, lebo tie myšlenky sú úžasné. Mm -hmm. uh, to, čo uh, robí Godzone Camp iným, oproti ostatným kempom, je tá prídaná hodnota presne toho snívania v Božom kráľovstve, toho vzťahu s Bohom, toho, že Boh je živý a že život s ním je naozaj veľký príbeh, je to dobrodružstvo, dobrodružstvo. a tak ďalej. Ja toto prepokám, že aj Gadzon Camp sa snaží komunikovať e, mladým. E, možno by ma zajímalo, že mnoho ľudí, e, možno ktorí pracujú s mládežou, e, alebo aj my veľakrát e, sa stretávame s tým, že a mladých nič nebaví, a že oni ešte nevedia, čo chcú a sú možno frustrovaní a do ničoho sa nechcú zapojiť, do všetkého ich treba tlačiť, bla bla bla. E, ako to možno vidíš ty, ako motivovať, alebo ako motivujete týchto ľudí, aby prišli, aby ich to zaujalo, e, aby napriek tomu, že to má nálepku, že to je kresťanské, možno prišli a neodradilo ich to od toho. Myslím si, že keď aj chodia nám na tí účastníci na tábor, tak keby som vytvoril nejaký vzorec, tak poviem, že 80% sú ľudia, ktorí už predtým boli na gazontúrne alebo na konferencii, alebo sú to súrodenci, mladší súrodenci, to je tiež veľmi taký typický príklad, že starší súrodenec bol na turné, zažil nejaký dotyk, možno začal chodiť na nejaké spoločenstvo do, stret, do stretiek, tak zavolá svojho súrodenca a potom vždy je nejakých podľa mňa tých 15-20% ľudí, ktorí si iba nájdú, že, že, je nejaký tábor a chcem dať svoje dieťa. Je to dieťa možno úplne že z ateistickej rodiny. A, ale tým, že Gazon, že a ja vlastne v tom 2012 tomu už vtedy sa mi páčil v tým, že nesie a že dodnes si myslím, že nechcem si teraz že svoje masielko masí, ale že, že podľa mňa, že Gazon má že taký štýl v niečom a že zasiahne aj človeka, a to je podľa mňa tých 15-20% ľudí, ktorí je možno úplne ateistický, ale že aj tou propagáciou, tými videami, tak tam ten človek príde. No a to, že je ťažko pracovať s mladými, tak to je podľa mňa, že na to asi nenájdem, že odpoveď, že ako motivovať mladých ľudí. A že je to ťažké, že možno aj s tým, že je množstvo kníh, mnoho diskusí o tom, čiže ja asi ako mladý človek to tiež úplne nevyriešim, ale sú spôsoby, že ako byť príťažlivý a pre tých mladých ľudí a to je možno tá, Mm, tá autentickosť. Okay. Že, mm, že keď sme aj na tých táboroch, tak mm, že ja som veľmi vďačný asi, že čo je takou našou jednou z najsilnejších zbraní zbraň, alebo takým kľúčom, tak je náš dobrý tím. A že tí ľudia, okrem teda tých všetkých božích vecí a toho, aký je pán Boh dobrý, tak sú to ľudia, ktorí boli na Gazan Campoch a že všetci si prešli nejakým obrátením, že aj ten tým, ktorý s nami chodieva, alebo že ktorí sme, tak to sú ľudia zrovna z toho táboru 2014 a že to bol v mňa taký radne uvoľňujúci tábor a že myslím si, že to je také, že podľa mňa, že nesieme niečo, čo je že také príťažlivé a že, no to si myslím, uh -huh, že, uh -huh. že no je to zaujímavé, že akože motivovať mm, je to zároveň vždy aj výzva, nie? Hej, Asi, že... Vždycky sa nájde na tábore niekto, že keď že kto možno na niekom vidí, že ho potrebuje tak, že nejaké 2-3 dní, že ešte tam prišiel taký, že možno ho tam je dokonca, že rodičia poslali, alebo že nasil tam doniesol ten Aha. súrodenec. Ale mnohí prichádzajú, že zapálení. Čiže možno preto neviem úplne odpovedať na túto otázku, že ako motivovať, že tí ľudia sú takí, že žhaví, že boli sme natúrne, aj teraz už včera už prišla nejaká sms že či bude tento rok Gazon Camp. A... <laughs> Rovno na to môžeš odpovedať. Bude tento rok teda Gazon tento rok Gazon bude a po včerajšku už máme aj teda nejaké podrobnejšie informácie od hygienike, lebo na to sa čaká. Aha, okay. Pán minister školstva povedal už asi pred dvoma-tromi týždňami. Uh, že, bude, že budú letné tábory, ale nemali sme viac informácií a včera už aj uh, boli od hygienikov zverejnené nejaké podrobnejšie veci, čiže v podstate budú tam prísnejšie nejaké opatrenia, uh, že to budeme ešte potom komunikovať, že to nie je nejaké potvrdenia o zdravotnej spôsobilosti alebo nejakej bezinfekčnosti, ale v podstate, že ten formát do 100 ľudí je povolený. Okay, Takže tak je aj, to obmedzené kvázi na tých áno. 100 ľudí? s tým, že nejaké prísnejšie hygienické... nejaké rúška, ale tak my to ešte všetko zverejníme, ale skôr bude tá záťaž aj na organizátora, na prevádzkovateľa. Že Rozumiem. Majú teda nejaké rúška, dodržiavať hygienické veci aj na mieste. Vieme už, kde a... bude Gazon Camp? Tento rok bude Gazon Camp v Ostrom Grúni, okay. a na chate Kolárova. Tam sme vlastne začínali aj prvý Gazon Camp, Divergencia, to bolo síce na trošku inej chate a bude 16. až 21. augusta wow, dá sa niekde už teraz prihlásiť, alebo ako to bude fungovať? Tým, že včera iba boli zverejnené tie hygienické nejaké náležitosti, alebo veci, ktoré musíme ešte nejako zakomponovať aj do tých prihlasovacích formulárov a musíme to ošetriť, tak už chystáme naplno propagáciu, už máme dokonca aj nejaké teda registračné formuláre, Výborný. plagátik, a, ale tak čo skoro, verím, že neviem, kedy bude úplne toto možno odvysielané, Rozumiem. ale v júni bude spustená... Mm, bude spustená registrácia na Gazon Camp. Ako, Ale ešte bude, nie. ako bude vekovo obmedzený? Gazon Camp je od 13 do 19 rokov. To je taká hranica, ktorú sme tak nejako za tie roky dali dokopy. Alebo sme si tak povedali, že je to také dobré vekové rozhranie. To je ešte možno, čo som chcel povedať, že v čím je špecifický Gazon Camp, že Klasické letné tábory sú väčšinou pre základné školy, že do tých 13 rokov. Lebo je to v niečom taká vďačná skupina ľudí, z mm -hmm. toho, že ešte možno tak nevystrájajú, ale tým, že je to týnečerský <laughs> kemp, tak do toho sa veľmi nechce ísť možno ani komerčným táborom vždycky, lebo už od tých 13 rokov niekedy už dokážeš robiť aj, že galibi, alebo Jasne. že... Chce, no povedz ideš... nám nejaké pikošky, toto ma zaujíma, že... Mm... <laughs> Ako vystrajajú tínedžeri na, na kempe? <laughs> No práve, že to, my sme sa s tým úplne nestretli, že my sme v živote nenašli že nejakú flašku alkoholu, Aha. alebo... Mm, pištol pod vankúšom. Pištol pod vankúšom, no. <laughs> Čiže... Alebo že by niekto vyskočil z okna <laughs> z Oni nevystrajajú, oni podľa mňa robia také veci, ktoré im dokážeme tolerovať, lebo my sami sme boli ah, že, okay. že večer, možno keď už po večerke, tak tí starší, že trošku tam ešte sa idú von, alebo hej, hej, hej. že ich tam načapáš <laughs> desiatich na izbe, alebo sa ideš vonku prejsť a tam po balkóne behajú. Čiže to sú, oni sú podľa veľmi dobrí, tí, wow, ktorí sme krásne, sa stretli. Krásne. No ale že je to také podľa mňa, že... Mm, Nechcem povedať, že nevďačná generácia, ale že pokiaľ robíš komerčný <laughs> tábor, že tá tínežerská, že, že niektorí by mali obavy, že no, toto sa mi neoplatí, že, že to ja budem mať iba problém, čo mi tam budú robiť tie decka, tak my práve že si ve, myslíme, že ten tínežerský vek je kľúčový pre život. Že nie len, že tie tlaky, že akú si vyberem školu, a, ale že podľa mňa, že tam je veľa vecí, tak, že už sa tak začínaš seba spoznávať a síce je ten prenatálny... Vek dôležitý, ale že v tom tínedžerskom sa to tak riadne prejaví a že to je ten čas začať odpúšťať, uvedomiť si možno svoju identitu, to svoje seba priateľ, lebo už dokážeš rozmýšľať a že to ťa môže tak vystrieť do celého života, že keď ja vidím tie detské, ktoré prišli v 2017, čo z nich teraz mnohých je, Aha. čo robia tak. A sa strašne teším, že to môžeme robiť pre túto vekovú kategóriu. Povedz nám nejaké príbehy konkrétne alebo nejaké svedectvá mm -hmm. o tom, že ako si teraz spomínal, možno, že niekto prišiel na Gádzom Camp, prešli 3 roky a teraz spätne sa na to pozrie, niečo Boh robil v jeho živote. Mm -hmm. Alebo možno aj niečo, čo sa dialo priamo na kempe, čo si ako keby videl uh, first person, mm -hmm. že nejaké, nejaké svedectvo. Hej, poviem príbeh. jedno svedectvo, ktoré je anonimné, určite ten človek a decka, ktorí boli na kempe sa teraz zasmejú a že vedia o ňom. A je to jeden chalan, ktorý prišiel v roku 2017 na tábor a že bol taký tichší, možno, že tak sa bál, ešte keď sme mali nejaké aktivity, že hovorí tie sny na mikrofón, Áno. tak, že ani to nechcel veľmi, že som išiel tak aj s ním a že sme to tak spoločne dávali von a že, že nakoniec to povedal a a potom ďalší rok, keď prišiel na tábor, tak sa stal úplne že za ten rok, že takou tvárou, že takým doslova maskotom toho celého, že sme museli brať mikrofón z ruky. A, a že takže doslova, že všetci Ale... vedeli, že, že to je ona, že to bolo podľa mňa riadne svedectvo. Že, že také praktické, alebo že aj fyzické uzdravenia sme uh, zažili mnohokrát, že, že, že prestali bolesti, alebo aj vážne. Mm, ochorenia. Pa, môj kamarát toho určite, on bude zlatúčky, Jan, Janko Mikuško z Prievize, tak on tiež sme sa modlili s ním aj za neho, až on tiež zažil také že aj fyzické riadne posuny v uzdravení. Čiže to sú podľa mňa také riadne. Mm. A máme ešte z, aj z minulého roka také riadne sviesto, čo, ešte, čo bol pre nás už taký nový level, že, že až takýmto spôsobom to môžeme mať zásah, že bolo tam nejaký problém, že teda čo uh, s, s devčatami, a že prišli ich rodičia, lebo my sme to úplne nevedeli riešiť, že tak asi si ich zoberte domov alebo tak a, a že tí rodičia povedali, že, že my vám ich tu neháme, že my im nedokážeme pomôcť tak ako vy wow. a že to bolo pre nás, že wow a že tie deočata sa tam potom naozaj podľa mňa cítili aj dobre a že sa ich dotýkali tie veci, ale že toto bolo pre nás, že že povie mi proste 20-ročnému mm, chalanovi, nejaký 40-ročný otec, že že nehajte si ich tu, že vy im pomôžete viac. Tak to je riadna dôvera aj zo strany tých rodičov. No, to, to, bolo pre nás úplne, že wow. Akože nie sú vôbec tí rodičia deti, ktorí chodia na kem, že by nás nejako kontrolovali, že vždy sú takí šťastní, že sú to aj detská mnohokrát, že skre, väčšinou z kresťanských rodín, že poznajú aj službu Gazon. Dostali sa vám nejaké hey. feedbacky od rodičov napríklad? Hej, keď mm, aj my, keď deť, rodičia dovezú deti, tak chodíme takže na parkovisko si ich prebereme a vždycky dačo také niekedy povedia, taký od, od, <súdňujem> hej, Odstrihnú rodičia reťa a Ale že nám tak zvyknú aj tí oteckovia tak povedať, keď už dáme dieťa, že, že dobre, že tak tomu pomôže a že zmente ho tu trošku. A tak je to, tak, že to je taký prejav dôvery, že, že taký riadne priamný. A že s niektorými, že aj tak viac nám povedia, že čím si to ich dieťa prechádza, že pre nich je to naozaj aj taký krok viery, že to ja si vážim na tých rodičoch, že, že keď nám povedia, že nevedia mu pomôcť, že ťažko možno v škole, v kolektíve, že má možno nejaké také problémy, že už sme chodili, riešili, ale že my veríme, že tu to môže byť, tak potom sme takí hrdí, keď im odozdávame to dieťa, že keď končí tábor, že, že toto urobil pán Boh, tak je to aj také dojímavé. No? Wow. Ďakujem veľmi pekne za, za tieto vzdielania. Keby sme to mali nejako teda, akože možno, že nechcem povedať, že uzavrieť, ale ako keby dať dokopy, tak nie je to, že len nejaká, že duchovná obnova, nie je to úplne, že super modlitevný tábor, e, je tam niečo, čo decka majú radi, na čo sa môžu tešiť, aj čo sa týka nejakých pohybových aktivít a nejakých takýchto vecí. Mm. Čo boli také highlighty možno, možno v tejto oblasti, alebo keby si vedel opísať ten tábor taký, že nejakým spôsobom pozvať toho mladého človeka. to <laughs> je vtipné, že ja hovorím o mladých ľuďoch. Ja ešte stále mám pocit, že som mladý. <laughs> Ty si mladý otec. Ale amen. Ja som mladý otec, presne tak. Um, ja už chodím na iné tábory. Vlastne nechodím. Už som dávno nebol v jednom tábore. Napísali je som nejaké... o Verko tábore. No ešte nemôžeme zobrať tvojho. Ja si viem, no, nie, moje deti ešte nie, tie sú ešte malé, ale... Aj keď... A taký tábor pre rodičov neexistuje? Môžeme začať robiť. To, to Aj. sa podľa mňa volá, že poľovačka. Pre chlapov. Nejdeme ja. <laughs> do tábora, ideme Beľa na polovačku. A budeme na štvorkolky. Sú na tábore aj štvorkolky? Nie sú, ale budem veľmi rád, ak niekto, kto sleduje <laughs> tento podcast alebo ho počúva a má túžbu nás požehnať alebo pomôcť nám tým, že vie za dobrú cenu nám požičať štvorkolky alebo dokonca ani nie za dobrú sumu, ale len tak, že požiťajte si. Tak detská budú veľmi radi. <laughs> Takže sa povozíme. Takže sú tam aj takéto super outdoorové aktivitky, a, nejaké nebezpečné áno, veci sú. a podobne, hej? Teda akože samozrejme, nebezpečné veci nie, ale vieš, takéže... No napríklad minulý rok sme boli v Kremnici. Okay. A tam vtedy otvárali nejaké také feratové veci. Áno. A my sme si počas mužského času vybehli na, také, na taký rebrík, že ideš cez takú priepasť. A no tak to bolo podľa mňa, že také dobrodružstvo, alebo že šeli paintbally a takéto o, veci sú vždycky, uh, dostupné na Gazan Campe. Yes. No, ale k tej otázke, čo si aj povedal, že Aha. podľa mňa, že my niekedy máme takú predstavu, že, uh, že tábor, že sa to nejako vylúčuje, že ten duchovný program so zábavou, ale ono to no. tak vôbec nie je. Že práve, že kráľovstvo, ktoré sa tam snažíme žiť, je podľa mňa práve plné zábavy, radosti, nádeje, dobrodružstva v niečom až takej šialenosti. A že to je podľa mňa to, čo žijeme na tých kempoch, že ja to vidím, že keď aj cez ten deň, že sa tam válame v blate, sme celý špinaví, ideme tak, že na hranu, že keby to možno videli tí rodičia, tak ani nemôžeme vždy nejaké videjka stade robiť, alebo uh, a deti nejaké fotky zverejňovať. A že potom to všetkom, že večer, keď sa ideme modliť, tak podľa mňa, že, že, sme, síce by sme mali byť že fyzicky zničení, ale že sme taký plní ducha a plný života. A že v tomto sú tie Gazan kempy fakt, že jedinečné. Wow. Povedz mi, so. vieš prezradiť už tému tohto ročného kempu? Téma tohto ročného kempu m, vznikala už e, v tom období, keď sa vražalo, že možno sa pôjde do nejakej karantény a my sme sa tak aj stretli vtedy a modlili sme sa, že nevedeli sme, že či to vôbec bude niečo, ale vedeli sme, že tá situácia, ktorá možno aj vznikne, takže vyvolá taký veľký hľadaj u mladých ľudí, a nie len tým, že teda nebudú môcť ísť s rodičmi na dovolenky, ale že, že ak budú aj doma a nebudú môcť chodiť na nejaké akcie, kde sa budú môcť stretávať, takže že musíme na to reagovať aj ako Gazon Camp. A keď sme aj že nejaké slova sdielali, tak sme prišli na slovo, že prielom a dali sme tomu aj teda anglický názov Breakthrough. Aha, tie a... anglické názvy vždy znie lepšie. Ne? Hey, a, a, a <laughs> zvlášť pri tomto slove, že to budeme musieť veľmi sa ešte naučiť a v nejakých pokrikoch aj my tú výslovnosť. Aha, ale... rozumiem. Breakthrough. <laughs> <laughs> nie, to vôbec jednoduché. Môžeš to skúsiť. Ty ako... Breakthrough. Breakthrough. Ah, Brak. Break <laughs> <Back. laughs> Máte už nejaký plakát, nejakú vizualizáciu? Mm, pracujeme na tom, Jasne. ale už niečo máme e, s naším super grafikom Maťom yes. Super Oliver, tak ja sa teším teda na God's Camp na to, že teraz zatiaľ to vyzerá tak, že bude, že bude môcť byť. Pozývame všetkých e, teenagerov aj neteenagerov od 13 do 19 o rokov. Od 13 do 19, ale to som chcel povedať k tomu veku, že niekedy prídu aj mladší, alebo starší trošku. Okay. Uh, že, ale že tí ľudia nech nám, červenú, na, nám napíšu a že my to už vieme tak potom trošku tak rozsúdiť, že jasné, že keď nám napíše 30-ročný, že chce ísť, tak, tak nemôže, ale že keď má, niekto, ja ba, 30 keď má niekto 20 rokov a že by chcel ísť, že bol aj minulé roky, tak ho veľmi radi privítame. Alebo zase keď má niekto 12 a že Hej. veľmi by chcel ísť, tak tiež, že je to na posúdenie, jasné. ale podľa mňa platí také niečo, že, že mnohokrát sú aj 12-roční, zrelší ako No, nejaký 18-ročný. A zase aj naopak, že ten, ten 21-ročný môže byť na úrovni 15-ročného a že to potrebuje tam byť. Presne Čiže tak, že... ja mám 29 a nevyzerám na 29, či... nie? Mm, nie. Ja by som dokázal oklamať organizátorov God's on Campu, aby ma zobrali na tínedžerský tábor, pretože sa správam ako tínedžer, nie? No, v podstate, <laughs> hej, akože, podľa mňa, že fyzicky, vieme, že podľa fyzického vzhľadu trošku, tak... Mm, Chápem. Potom si pýtame od toho človeka, či má krvný test. <laughs> <ale nie. laughs> Super, Oliver, teším Béna. sa. <laughs> teším tak sa veľmi. Ďakujem ti krásne za to, že si nám predstavil službu tínedžerom a aj to, za čo ti horí srdce. A prajeme veľa požehnania v tom celom. Ďakujem. Sú ešte nejaké iné oblasti, v ktorých pracuješ v rámci Gadzone, okrem teda Godzone Campu? Áno, sú. Ja som vlastne ani neprišiel kvôli uh, do kancelárie, že go, robiť Gazónkem, že to som vždy... Aha, vzyský, to ja niekde, niekde v srdci to mám tak stále, že, uh, že to je taká viac srdcovka, že, okay. že jasné, že moja práca je mojou službou, a, alebo moja služba je mojou prácou v niečom, ale mm, že Kem, že to bolo tak že to berem ako také dedictvo, že v tom aj nesieme, že možno aj tá celá moja generácia aj priateľov a že to robím s to, možno s takým iným nastavením. No ale ja som sem prišiel aj kvôli tomu, že kvôli eventovým veciam do Gazon kancelárie. A napríklad taká špecifická vec s tým, že ako som už spomínal na začiatku, že služba spoločenstva SP a služba projektu Gazon je tak úzko prepojená, Oho. ako len môže byť, tak ja som akéby aj takou spojkou, že som aj taký človek pre spoločenstvo, lebo mnohokrát to treba tak koordinovať, že keď robíme veľa vecí aj dovonku, tak mm, potrebujeme si ustražiť aj tie veci vo vnútri. A že naše Poslane, myslím, že aj Gazon, aj spoločenstvo SP je veľmi také evangelizačné, aj že robiť veci dovon, ale že ja sa tak snažím, že aj strážiť tie veci dovnútra, že organizáciu chá, aj také praktické veci. Že... Preto spoločenstvo hej. vlastne. Ono tak súvisí, že keď aj tu niečo robíme, tak, že mobilizujeme ľudí buď zo spoločenstva, alebo, že potrebujeme niečo tak rýchlo dať dokopy, tak niekedy by tak, je dobré mať to takého človeka, ktorý je stále po že na to tak dba niekde, tak stále. Mám takú... Toto je možno čas, častá otázka ľudí, že ako vznikol projekt Godzone, alebo či funguje Godzone len pre Godzone a tak ďalej. A ty si v podstate dal odpoveď v tom zmysle, že tá služba projektu Godzone vyplynula z toho stretávania sa ľudí zo spoločenstva SP z túžby potom, aby aj oni spoznali Boha a to, že je živý, a vlastne tak vznikol regácom. Tak, tak som to počul, síce ja som vtedy bol ešte mladší, mm -hmm. že keď sme tu hovorili o nejakom desiatom turné, tak ja tým, že mám teraz 21 rokov, tak mm, tak som úplne, že iba počul, teda, ako hovorím že o tých príbehoch. Ale no a ako si, to bolo, že... keď si prišiel? Rozoznal si to, že akože tak ako to tí ľudia hovorili, tak si to tu aj cítil, že to je? uvedomil som si aj takú svoju túžbu, alebo tak, keď som sem aj vstúpil do spoločenstva pred dvomi rokmi, o, predtým som ešte tak bol, že aj v Novej Bani, aj v Bystrici v jednom spoločenstve a že som sem skôr tak prichádzal externe, ako veľa ľudí prichádza a potom som tak v srdci prijal, že chcem tu byť že priamo v spoločenstve, takže že som mal takú túžbu, že aj strážiť tie veci spoločenstva, že niekedy že diabol sa to tak možno snaží, že keď robíme veľa vecí dovonku, tak sa snaží tak dovnútra rýpať. A že aj my teraz, že dostal som aj príležitosť byť vo vodcovskom týme, takže posledné mesiace, alebo už aj takže posledný rok, dva, síce toľko tam nie som, ale že hovoríme o tom, že, že chceme oveľa viac teraz dávať aj dôraz na tie vnútorné veci, že tým, že sú tu už aj rodiny, ktoré možno, že v tvojom veku, že ty si bol možno na začiatku pri tom zrode, keď si bol ešte mladší odo mňa, takže teraz už máš proste dve deti, máš manželku, ale že to spoločenstvo stále funguje, tá služba rastie a že si to musíme tak strážiť. Čiže.. tak. Rozumiem. Oliver, ešte predtým, než prejdem na instagramové otázky, by som sa ťa spýtal takú vec. Spoločenstvo SP nie je jediné spoločenstvo na Slovensku ani na nie. svete a tak ďalej. Je tu mnoho spoločenstiev a možno nás sledujú v tejto chvíli ľudia, ktorí povedzme, že nie sú súčasťou žiadneho kresťanského spoločenstva, v ktorom sa spolu stretávajú a modlia sa. Um, prečo je podľa teba spoločenstvo dôležité? Mhm. Raz som počul uh, takú vec, takú myšlienku, že ľudia vstupujú do spoločenstva na základe vzťahov a že ostávajú tam na základe toho rozhodnutia, že niekedy by sa ti mohlo stať, že zažiješ nejakú bolestivú vec, že s niekým sa pohádáš, že máš nejakú krízu, tak by si veľmi ľahko zdúbkal a že možno niekedy uh, tak ľudia aj, že odídu zo spoločenstva, že niekedy zase na nejaký čas a potom sa vrátia. Ale myslím si, že presne, že príde do spoločenstva, že, že podľa má, väčšina ľudí vstupuje na základe tých vzťahov, že vždycky, že aj a tak ako je život s Kristom o vzťahu, tak aj to spoločenstvo je o vzťahu a podľa mňa preto je to dôležité, že už tým, že, že my vieme to, že keď robíme službu alebo ľudia veriaci, keď sme aj v spoločenstvách, takže sme podľa mňa v niečom takom veľkom tlaku aj že v duchovnom a že je ťažko žiť v tomto svete, že či už tie veci, čo sme vraveli o deckách, že či už tie mobily alebo tak, že, že proste hm, bojujeme v niečom proti tomuto svetu a že o čo je to ťažšie, keď je niekto sám vojak v poli. Že mnohokrát, aj keď sme že skupinka alebo že máš blízkych ľudí, tak si prechádza s ťažkými vecami a že sú ľudia, ktorí ti kryjú chrbát a že neviem si predstaviť, že naozaj žiť uh, tie božie veci a že byť v tom úplne sám, že, že, že to sa podľa mňa nedá. Že o tom to je spoločenstvo, že sám to podľa mňa nedáš. A preto je to rozhodnutie. No. Rozumiem. Ďakujem ti veľmi pekne, Oliver. Napadlo ma, keď si hovoril o tom, o tom, o tom svete a o tom spoločenstve, že Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí. A verím, že aj toto je takou možno úlohou spoločenstva otvárať ľuďom dvere, samozrejme záleží od toho, že aké, eh, sú, nejaké spoločnosti, ktoré sú zamerané na misie a tak ďalej, sú zatvorené, nie sú otvorené pre nových ľudí a tak ďalej a tak ďalej. Ale to je celkom inak, možno že aj téma na ďalší mm. podcast, lebo to je taká, taká celkom rozsiahla téma, Zná, čo sa týka nejakého misionára. No inak Také to vôbec nie je nejakého misionára milosrdenstva nejakého Jozefa Mihoka alebo nieko oh. niekoho iného. Kamera, dajte, dajte nám tým, napíšte nám do správy na Instagrame, napíšte nám na GAZON alebo pod tento podcast na Spotify, neviem či sa dajú dávať komentáre, ale kľudne si ho pozrite na GAZON Daily YouTube a napíšte pekne do komentáriku, možno akú tému by ste chceli počuť alebo akého hostia by ste chceli vidieť v našom kresle. Takisto, či sa vám páčil tento podcast, čo vás inšpirovalo, čo vás neinšpirovalo. <laughs> kľudne, buďte úplne slobodní v komentároch, uh, tak ako my sme slobodní, nepostrihajte tento podcast. Takže, amen. <laughs> amen. Prejdeme teraz s Oliverom amen. k Instagramovým otázkam, pretože každý Godzone Daily podcast vám dávame možnosť pýtať sa otázky na Instagrame, to znamená, že Instagram godzone.sk si vyťukáte na svojom mobile alebo smartfóne a napíšete do storky otázočku na nášho hostia, vždy sa to snažíme dávať skôr, dneska som to stihol takže hodinu predtým, takže sa ospravedlňujem vopred, ale mám tu napriek tomu Oliver ja, otázky. Dobre. Taká vtipná otázka, Oliver, pravdepodobne od niekoho, kto ťa pozná, že či držíš nejaký špeciálny pôst, že ti tak bujne brada. No nie iba ja, ale mnoho mojich priateľov a rodina držíme spoločne pôst za moju bradu. Ale nie. nie. No to bol jeden z tých typov, a... hej, aby sme boli... Nedržím pôst, ale ani som dokonca nikdy nebol ani u Marbera. Ale no. teším sa, že vidím taký, taký progres. Akože parka som to úprimne spomenul vo svojich modlitbách, že, že pán, aby ja som chcel mať takú bradu a že ju zahustiujem si, takže si ostrihám, nejaký olejček. Si dám. Jasne, staráš sa proste. O, ja si myslím, že pán Ježiš mal bradu. Okay. A podľa mňa je to pravdepodobnejšie ako to, že sa znázorňuje, že mal dlhé vlasy. Že sa holil žiletkou, je to určite pravdepodobnejšie. Aha. Veď v písme sa píše v tých starších knihách, v Starom zákone, ano. že si nemajú zastrihávať bradu. Ak sa teda on riadil nejakým židovským zákonom, tak... Mm -hmm. že, mňa, čo je že... pravdepodobné? Podľa mňa, hej. A, Dobre. Tak, takýto príklad, pána tak Ježiša, Čo si týka brady nasleduješ? Hej ale nie, kvôli tomu páči sa mi to. A neviem si predstaviť, že ako by som vyzeral, keby som sa teraz úplne že oholil. No to by som si pozrel napríklad. No. Pozreli by ste si to aj vy, milí diváci. Ak, ak áno, napíšte nám do komentáru a možno Olivera presvedčíme spoločne. <laughs> <Yeah>. <laughs> Oliver, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas, ďakujem, ťa, že si nám porozprával o Godzone Camp, tešíme sa na to, uh, ďakujem ti za tvoj úprimnosť, za to, že si vylial v tomto podcaste svoje srdce pre našich divákov a poslucháčov. Uh, teším sa, prajem ti veľa požehnania v ďalšej službe a v tom smerovaní. No a vám, milí diváci a milí poslucháči, takisto teším sa na ďalší Gadson Daily podcast spolu s vami zatiaľ sa majte krásne. Čaute.